Vítajte. Štartujeme ďalšie pokračovanie súťažnej relácie Duel. V predchádzajúcich dieloch sa darilo Vladovi z Bratislavy, marketingovému pracovníkovi. Naozaj poradil si s mnohými odpoveďami. V každej časti, alebo takmer v každej, mal 20 a viac správnych odpovedí. Ale po 6 víťazstvách si povedal, dosť stačilo, dám šancu dvom novým hráčom a tak vám ich o malú chvíľu predstavím. Držte im palce, štartujeme prvé kolo. Áno, vítajte u nás v dueli, aby sa vám darilo od začiatku, aby ste chytili čo najlepšie tempo. Ja budem veľmi rýchlo a zrozumiteľne čítať na začiatku otázky, počet 10 kusov a vy budete čo najsprávnejšie odpovedať. Ak to stihnete správne odpovedať do jednej minútky na všetkých 10 mojich otázok, tak 100-eurová bankovka je bonusom prvého súťažného kola. Za každú správnu odpoveď 30 eur. Braňo, začíname s vami. Poďme na to. Jedno porekadlo hovorí... Pre dobrotu... Náš obrotu. Náš obrotu, áno. Akú kožu má ten, kto je necitlivý? Hrošiu. Áno. Ktoré slovo je synonymom slova stupídny? Hlúpy, obmedzený. Áno. Neoholené chlpy na tvári muža voláme s... Strnisko. Áno. Slávnym mestom hazardu je Monte? Monte Carlo. Áno. Chorobe so skratkou BSE sa hovorí choroba... Šialených kráv. Je to tak? Ako sa volá hlavná postava filmu Doktor No? James Bond. James Bond, áno. Kto napísal rozprávku Cisárove nové šaty? Hans Christian Andersen. Je to tak? Koľko má človek očných zubov? 2. 4. 4. Ktorý prvok má značku Bi? Bizmut. Bizmut je správna odpoveď, tak tie očné zuby. Ja viem, že niekto má dva, lebo má dve tie oči. Dva ďalšie má vybité, ale máme dve horné. No. Dvakrát hore, dvakrát dole. Očné zuby, čiže 4 dohromady. Braňo, výborné prvé kolo, ale bez prémie. 270 eur. No a Pavol pripravený na jeho prvé kolo. Držím palce, poďme na vašich 10 otázok. Leží Jemen na pobreží Červeného mora? Jo, áno. Správne. Aký je slovenský názov mesta Firenze? Florencia. Áno. Ktoré slovo je opakom slova senior? Junior. Áno. Ktorými číslami je deliteľné číslo 43? Samo sebou, teda 43 a jednotkou. Je to tak? Gajary sú na východnom alebo na západnom Slovensku? Na západnom. Áno. Ján Lehocký je gitarista alebo klaverista? Gitarista. Klaverista. Klaverista. Do ktorej triedy živočíchov patria termity? Mravce. Do ktorej triedy? Neviem. Hmyz. Je slovo empíria synonymom slova skúsenosť? Áno. Áno. Ako sa hovorí pre hre 6-0 v tenise? Kanár. Áno, kanár. Aké vrátka si nechávame otvorené pri taktizovaní? Zadné. Zadné je správna odpoveď, áno. 240 eur na vašom konte, rovnako veľmi pekné prvé kolo. Predstavíme si vás. Braňo, odkiaľ ste prišli? Tak prichádzam z Čataja. Pochádzam, Čataj je malá dedina v Seneckom okrese, ale pochádzam z Ivanky pri Dunaji, takisto v Seneckom okrese. Čo robíte? Som odborný inžinier v energetike. A vo voľnom čase najradšej čo? Vo voľnom čase... Najväčším koničkom sú knihy, potom chalupárčenie, počúvanie hudby, turistika. Aké knihy najradšej čítate? Tak mám rád literatúru faktu, historické romány a potom na odľahčenie science fiction, fantasy. A čo sa týka hudby? Tam je veľmi široký záber, skoro všetko, okrem teda nejakých tých najmodernejších vecí, hlavne country, jazz, folk, aj vážnu hudbu. A aj zvyknete si sadnúť k ohníku a ano. Zahrať na gitare? Áno, áno. Aj spievate pri tom, alebo spieva niekto iný? Aj spievam. Dobre. Braňo, súťažiaci číslo 1. Pavol, odkiaľ ste prišli vy? Ja som prišiel z Nitry. Čo robíte? Pracujem v štátnej správe. A vo voľnom čase? Tak zaujímam sa o knihy, literatúru, šport, turistiku, umenie. Takže podobné záujmy. Áno, v podstate, áno. Super. Čo sa týka tých kníh, tak ktoré najradšej čítate? Napríklad najmä o histórii a archeológii a zaujíma ma umenie napríklad. Máte aj nejaké obľúbené obdobie z tej histórie? Áno, napríklad sa zaujímam obdobie renesancie alebo baroka. Dobre. Moja srdcovka.
Pavol, súťažiaci číslo 2, obaja hráči predstavení, hráme druhé kolo. V tejto časti je v hre 2000 eur, 10 tém, 20 otázok, maximum za jednu správnu odpoveď 100 eur, minimum 20 eur, to znamená 5 súm, z tých si môžete vyberať. Z 10 tém si vyberáte sami pre seba, ak sa náhodou super pomýli, neodpovie, ešte môžete hrať aj o jeho peniaze. Témy sú takéto. Archeologické lokality, finálové zápasy, literárny zemepis, železničná doprava, pojmy z jazykovedy, filmy z väzenia, baktérie, Slovensko v 20. storočí, fyzikálne jednotky a hospodárske zvieratá. Braňo? Archeologické lokality za 100. Odštartujete druhé kolo archeologickými lokalitami. Pozrite sa na fotografiu. Vidíme tam ruinu jednej zo 14 pyramíd v archeologickej lokalite v Egypte s náleziskom rozsiahlej nekropoly staroegyptských panovníkov z obdobia 5. dynastie. A táto lokalita sa volá A... Asam. Asuan. Asuan nie je správna odpoveď, Pavol? Nebudem odpovedať. Abusír. Abusír na západnom brehu Nílu. 240-170... Pavol, ktorú z týchto 10 tém si vyberáte na úvod druhého kola vy? Vyberiem si literárny zemepis za 50. 40 alebo 60? Pardon, 60. 60, dobre. V ktorom nemeckom meste sa nachádza bitúnok číslo 5, kde sa ukrýva pred bombardovaním hlavný hrdina rovnomenného románu? A keďže je to Američan, tak Kurt Vonnegut. Hamburg? Hamburg. Nie je správna odpoveď, Braňo? Drážďany. Drážďany je správna odpoveď, áno, výborne. 180-230. Braňo opäť na ťahu. A téma? Reparát z tej archeológie za 80. Nech sa páči. Opäť fotografia. A na nej vidíme staroslovanské hradisko Vali, ktoré sa nachádza vo významnej archeologickej lokalite v okrese Topoľčany v obci B. Bojná. Bojná je správna odpoveď, áno. Bola hospodárskym politickým centrom Nitrianskeho kniežatstva v období pred Veľkou Moravou. 310-180, Pavol, nech sa páči, vyberajte si. Poprosím literárny zemepis za 60. Historickým príbehom ktorého mesta je román Jozefa Horáka Zlaté mesto? Hlavnou hrdinkou dramatického deja je Barbora Reslová, ktorej lásku zlomí rodičovská chamtivosť a túžba po zlate a peniazoch. Kremnica. Kremnica je nesprávna odpoveď. Braňo? Banská Štiavnica. No, áno, Banská Štiavnica. Román je veľmi cenný aj pre historické reálie, ktoré autor dlhé roky študoval. Banská Štiavnica, Jozef Horák. 120-370, Braňo, nech sa páči. Opäť sa pozrite na témy, vyberte si. Fyzikálne jednotky za 80. Koľko decimetrov kubických má kubický meter? 10x10x10. 1000. 1000 je správna odpoveď, áno. Pre istotu ste to prerátali niekoľkokrát a je to správna odpoveď. 450-120. Pavol, nech sa páči, ste na ťahu. Filmy z väzenia za 40. Film z roku 1978, ktorý je príbehom mladého Američana odsúdeného za malé množstvo drogy v Turecku na 30 rokov väzenia, bol nakrútený podľa skutočnej udalosti a volá sa Polnočný... Express? Áno, Polnočný Express. Získal aj Oscara za najlepší scenár, dokonca aj za najlepšiu hudbu. Giorgio Moroder, scenár Oliver Stone. 160-450, Braňo? Hospodárske zvieratá za 80. Vykastrovaný samec svine sa nazýva B. Brav. Brav. Je správna odpoveď, áno. 530-160. Nech sa páči, Braňo, pozrite si témy. Povedzte mi, ktorú si dáte tento raz.
Filmy z väzenia za 60. Opäť filmy z väzenia. Ktorý americký herec stvárnil postavu Henryho Brubakera, alebo Brubakera, vo filme Brubaker z roku 1980? Ide o riaditeľa väznice, ktorý sa dá zavrieť ako radový väzeň, aby spoznal, ako väzenie v skutočnosti funguje. Nespomeniem si. Braňo? Robert Redford. Presne ako hovoríte, Robert Redford je správna odpoveď. Brubaker. 100-590. Braňo? Tie hospodárske zvieratá za 80. Ako sa nazýva mláďa svine po pôrode? Podsvinča. Pavol? No, nebudem odpovedať. Ciciak. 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 510, 100. Pavol na ťahu, vyberá si. Slovensko v 20. storočí za 60. 1. januára 1940 bol založený najvyšší policajný úrad Vojnovej Slovenskej republiky s názvom Ústredňa, dve slová, ktorý mal za úlohu vykonávať spravodajskú službu. Doplňte ten názov úradu, Ústredňa. To nespraví niečo také. Nie je to správna odpoveď. Braňo, budete odpovedať? Nie. Ústredňa štátnej bezpečnosti. Mala svoj vlastný zoznam, evidenciu konfidentov. 40-510. Braňo? Fyzikálne jednotky za 60. Jednotkou pre látkové množstvo je m? Mol. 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 Je správna odpoveď, áno, látkové množstvo určené vzťahom N sa rovná veľké N lomené NA, kde NA je Avogadrova konštanta, 570-40. Pavol, poďte. Slovensko v 20. storočí za 60. V ktorom roku sa v Bratislave vo vysokoškolskom internáte Suvorák uskutočnil protest nazvaný Pyžamová revolúcia? Študenti ním vyjadrili nesúhlas s rozhodnutím o predĺžení základnej vojenskej služby pre vysokoškolákov a máte toleranciu 5 rokov. 1963. 1963. Nie je správna odpoveď, Braňo? Netuším. Bolo to v 50. rokoch 1956. Objektom kritiky sa postupne stala aj absencia akademických slobôd, násilné vyučovanie marxizmu, leninizmu alebo povinná dochádzka na tieto prednášky. Zhromaždenie malo prvky študentské recesie, prišli tam v pyžamách a preto sa tomu hovorí pyžamová revolúcia. Minus 20-570. Braňo? Baktérie za 40. Baktérie. Pozrite sa na obrázok a táto baktéria na obrázku vyzerá ako strapec hrozna. Sa volá ako? Staphylococcus aureus. Presne ako hovoríte. Je to Staphylococcus aureus. Výborne. 610 minus 20. Pavol. A poprosím pojmy z jazykovedy za 40. Keď je celok charakteristický pre časť, teda ak povieme sála naraz stíchla, namiesto diváci stíchli, v jazykovede ide po A o hyperbolu, po B o litotes, po C o synekdochu, alebo po D o metonímiu. Myslím, že po D. D, metonímia. Nie je správna odpoveď, Braňo? Nie som si istý. C-čko je to. Aha. C-čko, synekdocha. 610 minus 60. Braňo? Tie baktérie za 40. Ktorý ektoparazit je prenášačom mikroorganizmov rikécia? Tie vyvolávajú napríklad škvrnitý týfus. Ektoparazit. Najznámejší taký. Je ich viac. Pavol? Nebudem odpovedať. Kliešť je taký najznámejší, ale aj voš, blcha, roztoče prenášajú. Minus 60, 570.
Pavol? Poprosím finálové zápasy za 40. Ktoré futbalové mužstvo prekvapujúco vyhralo v roku 2003 slovenský pohár, keď vo finále v predĺžení jeho góly dali Ľuboš Perniš a Mário Breška? Myslím, Matador Púchov. Matador Púchov. Áno, v tom čase naozaj výborný. Dokonca remizoval s Barcelonou. 1-1. Minus 20, 570. A v tom finále slovenského pohára vtedy porazili Slovan Bratislava. Braňo? Železničná doprava za 40. Železničnú stanicu ktorého slovenského krajského mesta vidíte na fotografii? Nič, Pavol? Banská Bystrica. Banská Bystrica je správna odpoveď. Áno, toto je železničná stanica v Banskej Bystrici. 20-530. Pavol? Poprosím finálové zápasy za 60. Finálové zápasy pre vás opäť. Reprezentačné mužstvo ktorej európskej krajiny bolo súperom amerického Dream Teamu vo finále basketbalového turnaja olympijských hier v Barcelone v roku 1992? Myslím Španielsko. Španielsko nie je správna odpoveď, Braňo. Nebudem odpoveď. Chorváti sa. Chorváti sa dostali až do finále. V semifinále porazili vtedy družstvo spoločenstva nezávislých štátov Obodík a potom dostali nakladačku, ako každý vlastne, kto sa stretol s Dream Teamom. Ale nebolo to až o 40 bodov. Prehrali 117-85. Priateľný výsledok. Minus 40, 530. Braňo, železničná doprava alebo pojmy z jazykovedy? Opäť tá železničná doprava za 40. A opäť fotografia. Železničnú stanicu ktorého slovenského krajského mesta vidíte na fotografii? Prešov. Prešov. Nie. Prešov to nie je. Nebudem Pavol, odpovedať. Nebudete tento raz odpovedať. Žilina. Žilická železničná. Áno, stanica Žilina. Stanica Žilina. Žilina. Minus 40, 490. No a posledná téma, posledná otázka v druhom kole. Pavol, pojmy z jazykovedy za 60 eur. Ustálené slovné spojenie, ktorého celkový význam nemožno odvodiť a z významu jednotlivých slov a je typické pre daný jazyk, sa nazýva i... Nespomeniem si. Braňo, i... Idiom. Idiom, áno, byť ako dúha alebo mať ho v hrsti. Idiom. Takto hráte, páni. Braňo 550 eur, Pavol zatiaľ minus 100 eur. Poďme do tretieho kola. V treťom kole si vyberajú páni témy jeden pre druhého navzájom. To znamená, že zbavujete sa tém, o ktorých nie ste celkom presvedčení, že by vám sedeli, ale občas zdanie klame. Takže v niektorých prípadoch. Ja vám želám, aby ste to trafili za tých 350. V tom správnom okamihu, pretože vkladať môžete od 20 do 350 na tieto témy. Herakles, slovenská kuchyňa, kozmonautika, stavby, kalendár, na pošte, geometria, slávni gitaristi, zašifrované slová na písmeno O a farebné prívlastky. Braňo, posúvajte. Kozmonautika. Za 60. Tisícky úlomkov nefunkčných družíc a ďalších telies vypustených do vesmíru pomenúva výraz kozmický... Odpad. Kozmický odpad je správna odpoveď, áno. Niekoľko, 10 tisíc objektov, teda väčších objektov, tých menších je niekoľko miliónov okolo Zeme. Minus 40, 550. Pavol? Zašifrované slová na O. Za 60. Časomiera s figurkami. O. Orloj. Orloj. Je správna odpoveď. Áno, rozšifroval to Braňo veľmi rýchlo. 610 minus 40 a vyberá tému pre Pavla. Slávni gitaristi. Za 60.
slávnym britským gitaristom s titulom z astrofyziky, ktorý bol v roku 2023 kráľom Karolom III, pasovaný za rytiera, za služby v oblasti hudby a charity, je... May, myslím. Brian May. Brian May je správna odpoveď, áno. A Braňo sa pousmial, lebo tejto otázky sa nechcel zbaviť. Tu si chcel nechať. Áno, kto to vie, no? Tak neviete. Nevidíte tam do tej témy. Výborne, Pavol, správna odpoveď. Pripočítal som vám 60 eur, máte 20. Braňo zatiaľ 610 a vyberáte pre svojho súpera tému. Vyberám geometria. Za koľko? Za 60. Časť elementárnej geometrie, ktorá sa zaoberá útvarmi v rovine, sa nazýva P? Planimetria. Planimetria. Je správna odpoveď, výborne. 670, 20. A pokračujeme opäť vašim výberom. Tretia téma pre Pavla. Stavby. Za 60. Na ktorej európskej rieke je postavená prílivová bariéra, skladajúca sa z 10 oceľových vrát od brehu k brehu, má rozsah 520 metrov a chráni hlavné mesto štátu a jeho okolie? Myslíme to Rín. Rieka Rín nie je správna odpoveď, Braňo? Asi Temža. Temža, áno. Áno, chráni Londýn, jedno z najväčších protipovodňových zariadení na svete. Pavol, vyberajte. Braňo čaká na svoju ďalšiu tému. Vyberám slovenská kuchyňa. Za koľko, Braňo? Za 60. Pečené jedlo so zvyškou chlebového cesta v podobe osúcha s brinzou, smotanou, cibuľou, slaninou sa volá pod... Podplameník. Podplameník je správna odpoveď, áno. Braňo jedáva. Taká naša slovenská pizza všakže. 40 s mínusom, 730 s plusom. Predposledná téma pre Pavla, Braňo. Na pošte. Za 350. Ktoré slovo pomenúva vyplatenie poštovej zásielky nalepením poštovej známky? Poste restante. Braňo vie? Nie. Frankovať. Ježiš. Áno. Frankovať. Minus 390, 730. Pavol, predposledná téma pre Braňa. Z týchto troch. Kalendár. Kalendár. Za 60. Názvy koľkých mesiacov sa končia na R? 4. 4 je správna odpoveď, áno. Výborne. September, október, november, december. Minus 390, 790. Braňo, posledný váš výber. Témy? Farebné prívlastky. Za 350. Ktorý farebný prívlastok má rúža v známej operete slovenského hudobného skladateľa Gejzu Dusíka? Modrá rúža. Výborne, Pavol. Modrá rúža je správna odpoveď. Minus 40, 790. A koľko dá, Braňo, na poslednú tému, ktorú si nechal? Téma Herakles. Za 150. Za 150. Kožu ktorého zvieraťa nosil Herakles na pleciach? Leva. Leva. Nemejského leva. Pozrime sa na to. Je to tak. Hore to tam vidno. Kožu leva. Správna odpoveď. Takto ste hrali po troch kolách. Máte, Braňo, 940 eur, 23 správnych odpovedí, 6 nesprávnych. A Pavol, minus 40 eur, 14 správnych odpovedí, 12 nesprávnych. Pavol, ďakujeme veľmi pekne za účasť v hre. Ja ďakujem. Všetko dobré, spomienka na nás. 500 gratulujem. Otázok a odpovedí z predchádzajúcich ďakujem. Duelov. Braňo, nech sa páči. Karta, ideme k bankomatu. Braňo pridá najprv pri bankomate krátke hodnotenie. Tak, hralo sa mi dobre, sadli mi otázky. Výborné, naozaj na prvýkrát úplne perfektné účinkovanie a sa mi zdá, že ste boli taký uvoľnení už od začiatku. Nech sa páči, vyberte si uvoľnenie aj svoju výhru 2023. Tak. 23 správnych odpovedí. Pokúsite sa to aspoň vyrovnať, keď nie prekonať. Pokúsim.
Ďakujem veľmi pekne a teším sa na vás. S Braňom sa stretneme pri ďalšom pokračovaní relácie Duel. Vstupenka, riadna, poriadna, vráti sa mu alebo nie? To sa dozviete, ak si nás zapnete v pravidelnom čase. Tešíme sa na vás. Dovidenia.